Dobre, čaute, ja vás vítam u nového videa. A dneska tu máme unboxing petard. Takže si budeme otvárať box, v ktorom sú petardy. Vidíte, like a odber, prosím, fakt vás prosím. No, nebudem zdržovať a môžeme začať. Počkej, čo? Ja som slepý. OK. Čakajte, kým to otvorím, prejde večnosť, lebo aj nenormál. Vidíte, tu je už petarda nakreslená, moc to neviem. No a hej, no a ideme na to. Raz, dva, tri. V boxe je box, obalený boxom. No, takže, ste si všimli? Krásne dumbumky, aj s takým neviem, má efektový knut, ale je to Dumbum Middle. To fakt dobrá petarda, odporúčam. Toto má... Počkajte. Neviem, proste. Tieto petardy sú veľmi dobré a myslím, že jedna petarda má 0,5 gramu, alebo 1. Neviem, zabudol som teraz, ale toto odporúčam. Máme vedľa. Dobre. A máme aj od SK Adventures. Takže toto, napíšte si toto na YouTube, prosím, aj mňa odoberajte. Ale tohoto youtubera je fakt dobrý, tak tohoto odoberajte, prosím vás. A máme pirátov. Máme mini pirát, 20 kusový, kúkneme sa dovnútra. Čakajte chvíľku. Kde je? Otvorím to takto. Mám to otvorené. Otváram. Pirát. Takýto. Kokos, to je dobré. Ale takže toto tiež odporúčam. Píše tam, že 20 kusov a ich tam dobrých 50 podľa mňa. Nerob, ja som si vlastne zabudol, že ja som objednal koronu. To je, pozrite sa, korona. Je to fakt výborná petarda. Dajme tomu, koľko ich tam vnútri je. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 krát 3. To je, počkajte. Môj rozum sa mi zapája. To je 36. A 36 kusov. A 7,2 gramu má jeden celý tento balík. Takže jedna petarda má vnútri vybušený, dajme tomu, že 0,2 alebo 0,3 gramu. Toto asi možno. Toto možno. Ale je to very good. A turbo. To neviem, čo je. Turbo som zabudol, čo to je. Otvoríme si to. Počkajte chvíľku. To potrvá. Mám. To sú takéto. Takáto malá petarda. Kúknite. Môj prst. Padlo. Dáme sem vedľa. Takáto malá petarda. Pozrieme sa, koľko má. Kamo, jedna petarda
má 0,42 gramov, počkajte. Ne, 0,45, ak ste si toto všimli. Takže odložíme. Takže toto odporúčam určite. Takže máme tu ďalšie. Niečo, že explóziu tu. Je tu 20 kusov a je to nejaké, neviem čo, nejaká explózivka, asi nejaké, neviem, otvoríme, kúkneme. Kúkneme. Ja zabudol som vám vlastne povedať toto. Keď si kúpite na Spiroveb, zo Spiroveb mám všetky tieto veci, tam je to výborné. Tak hen ten Extra Adventure, aha, to čo je? Explóziu tu, však to sú ďalší piráti, to je sklamanie, nie, to je sklamanie. Toto ma sklamalo. Ne, tam sú piráti, alebo možno, že to nie sú piráti, ale neviem. Proste objednal som si to ako explóziu. Hej, majú fakt za 3,5 €, majú fakt rýchlu rýchlu dorážku, alebo jak sa to volá. Prinesie vám to rýchlo. Choc Bulldog. Crazy, takisto si hovorím, to je crazy. Jedna táto petarda má 1 gram. Táto jedna petarda a je ich tu myslím, že 20 alebo koľko. Čakaj. Neviem. Ale môžem vám to kúknúť 20. Tuto sa kúkneme zozadu. Není napísané, škoda, ale toto Choc Bulldog, fakt, alebo crazy, proste, toto musíte kupovať, toto je fakt výborná petarda. No, zabudol som povedať, ja som si kúpila aj predržovací knôt, 1 meter, kúknite. Horiaci na zeleno, ukáž, pozriem sa teraz na niečo. Kebyže si ho zapálim, možno, že, neviem, na nejakom videu. A tuto nejaké meno vychystravujúceho. A to zase. Vidíte? Tu to máte. Takže takto to máme. A máme posledný balík petard. A počkaj, najprv si vyberieme toto. Dum Bum. Ďalšie. Tie sú asi lepšie, neviem. Kúpime zozadu. Trošku je takto. Takže tieto bombonky asi odporúčam, lebo sú fakt lacné. Myslím, že 2 € za 20 kusov. Počkajte. 1, 2, 3, 4, 5. Hej, je tam vnútri 20 kusov a myslím, že jedna petarda má tiež 0,5 gram. Boha, nado mňou tu je tam socha. Takže to je všetko pre moje dnešné video. Možno na budúce natočím znova. A pozerajte ma. Prosím vás. Hej. Takže všetky petardy vám teraz ukážem. To sa vrátim. Hej. Dobre, takže. Dum Bum. Tu je jedna. Dobre, tak počkajte, ja sa vám to... Tuto, ak počkáte chvíľku, ja vám to tuto rozdelím tak, pekne. Všetky videli. Nie. Dobre, pôjdem a tu máme piráty.
Aha, hej, je to veľký rozdiel. Tu máme takéto. Čakajte chvíľku, ešte chvíľku. To musím dať takto. Dobre. Tak, prežovací knôt. Turbo. Čakajte, to si dám preč. Musím nechať. Túto krabicu na niečo na budúce možno budem použiť. Máme Crazy Bulldog. Choc Bulldog. Vidíte? Je to tu takéto. Joj, veľmi nekvalitný knôt. V starej výrobe je lepší. No, ale no, jak s tým trasíte, tak je cítiť vnútri, že má výbušninu. Teda, že čo? Jakú výbušninu? Ani neviem, čo trepem, OK. A tu máme tú moju koronu. Spadla mi. Dobre. Máme to sem. A teraz vám všetko ukážem. Takže. SK Adventures nálepka. Petardy Choc Bulldog, alebo teda Crazy. Koronu. 36 kusov, dajme tomu. Neviem, nepamätám si. Dumbunky. Odporúčam aj... Počkajte, potom sa k tomu vrátime. Tu máme pirátky. Počkajte, len to ukážem. Poviete, aké je to malé. Pojďte sa oproti tomuto, aké to je. Hej, že malé. Píšte dole do komentárov. Aha, ale za to tu som si objednal nejaké tieto explozívky. Ale kúknite, som hovoril, že to je úplne iný, že to je úplne to isté. No nie, toto je väčšie. Táto petarda je väčšia. Je lepšia. Má lepší knôt. Toto je malé, ale za to je to veľmi silné. Odporúčam obidve. Stáli len nejak, že 70 centov obidve. Nie, nemyslím spolu. No, a moje posledné, najlepšie, je to tento Bombo Middle. Takže toto je najlepšia petarda podľa mňa z týchto. Tak toto mám celý stôl od toho. Sa kúknite, tu mám prežovací knôt, som vám zabudol povedať. To vždycky môžete dostať zadarmo k tomu. A... neviem, tu mám niečo. S tým som otváral krabice. Dobre, takže prosím vás, dávajte lajky, odber a napíšte dole do komentárov, či sa vám toto video páčilo alebo nie. Dobre, na SK Adventures to si nalepím na moju posteľ. Krásne. Dobre, končím. Tak. Čaute, lajky a odber. Čaute.